Heslo Macka Uška. Dnes malo prasiatko zasa svoj deň. Nie, nebolo však vôbec šťastné. No čo, prasiatko je už také. Vyťahuje sa, vyťahuje, ale obyčajne to neskončí najlepšie. Potom ľutuje, ale väčšinou je už neskoro. Skákanie je výborné. Môžeš skákať rovno, dopredu, hore. Joj. No netráp sa, aj dozadu sa dá. Keby som to ja koplo. No tak čo? No čo? No tak čo? No tak, to by ste obidvaja spolu nechytili. Tak nádherne by som to koplo. No, skús, no. Takáto lopta je na nič. Nechcem letieť do bránky. Kto vie, kto je na nič? Kto vie, kto je na nič? Aká je to hra na škôlku, keď máte také malé dvorčeky? Sú vhodné len pre vaše malé nôžky. Ale ja mám nohy, ako sa patrí. Krátke nôžky. Myslíš, že sú horšie ako tvoje? O tak sa pozrite, čo dokážem. Vieš čo, prasiatko, radšej budeme mať svoje nôžky, aj keď sú krátke. Čo, máte zlé dvorčeky, hovorilo som vám. To len pre teba sú zlé, prasiatko. Nie tak sa skáče, babiky. No tak nám to ukáž, prasiatko, ako sa skáče. Veľmi rado. Pozor. Čo je toto za motanica? Vy to isté je zase na nič. No je? A odkiaľ to viete? To mi len tak. Nepôjdeme radšej na nezábudky. Výborná myšlienka! Ja viem, kde rastú. Najkrajšie nezábudky rastú pri starej lavičke. Je tam trochu bahna, ale pôjdete predsa so mnou. Pôjdem svojou cestou, tadiaľ je to oveľa bližšie a pohodlnejšie. Nezdá sa mi to. No ale ak chceš, prasiatko, choď, aspoň sa presvedčíme, kto príde skôr. Puste ma, Kriky, puste ma. Pustite, rozumiete? No, čo je? No. Veľmi dávno som nikoho nepostrašilo. Boj sa, prasiatko. Ja sa nebojím nikoho. Jaj, pomoc, nájde ma strašná potvora. Nie potvora, ale ja kozliatko. Tras sa, prasiatko. No a sme na mieste. A kde je prasiatko?
Nezábudky. Nie sú síce veľmi pekné, ale predsa najkrajšie v okolí. Mám prikrátke labky. A ja? Prikrátke. Ste obyčajní babráci. Ale prasiatko, a čo to bolo s kozliatkom? Ticho, stracha. Ja... Nie, nestúpaj na lavičku, lebo spadneš. Joj. A nespadnem, nebojte sa. Pomoc! Macko, pomáhaj! Ticho, nič sa nestalo. Pozrite, aké krásne nezábudky. Ozaj pekné nezábudky. Nezábudky a na tetu Chrum Chrum si nepomyslelo? Vyzeráš ako naozajstné prasiatko. Máš pravdu, na tetu Chrum Chrum som celkom zabudla. Veru, prasiatku sa často stáva, že sa považuje za najmúdrejšie na celom svete. Ale to nie je pravda. Naozaj múdry je ten, kto vie, že ešte všetko nevie. Dočítal som sa to nedávno v jednej knihe. Dobrú noc.